čip, čop. Ale nie, ideme Zdravím hrať. vás ľudia aj s Bulletom. Čaute, hop, čip, hop. Uh, uh, Toto je vlastne to, čo sme spravili, pretože je to pri tomto strome kopajúcom veľmi začalo lagovať, úplne som mal 0 FPS, úplne mi to asi padlo a som musel čakať asi 30 sekúnd, kým som to celé načítal. Potom som vlastne zistil až na konci videa, keď som to chcel ukončiť, že vlastne začalo sa mi pri tom padnutí nahrávanie. Takže taká zrekapitulácia, čo sme vtedy stihli urobiť sa, čo som tušil, že natáčam. Takže ako vidíte, máme zásoby, tu máme zásoby ironu, aj uhlia, tento budeme zbierať. Takže mám 33 ironu, čo je na začiatok až veľmi dobré. A ešte tu sme kopali, poď sem. Kde? Toto som Toto som vlastne takto vykrášlil. Bohužiaľ si, že ste to nevideli. A čo? Čože? To som nakopal, to si to... Fantastiko, to je normálne, že stónový, jak sa to volá, štierkový generátor. Ale nižšie vidím, to je v tom. Dneska by som sa chcel ako vydať do tej bane, čo sme tam, no nie je bane, ale, no je to baňa, čo sme tam našli. Nakopať si uhlia a iron. Áno, presne tak. Ani kábla nemáme dosť, máme 19, 20 kábla a 33 iron, čo je čudné. Pretože som z toho kábla robil 100. Že ak musel zase spraviť 100. Ja už ťažím komu. Roztakujem to. Torče 11, ty si nezobral torče, krásne. Ja som nezobral. Však hovorím. Prečo všetko na mňa hovoríš? Lebo sa mi chce a... 2,35 torčov mám, čo je... Doprčiť, kde to mám? 35 torčov mám, čo je docela sexy. Zoberiem ti aj môj ten iron pickaxe, dve polievky, keby sme vyhľadli pri tom kopaní. Dvere robiť nebudem, neviem na čo. Kde si? Portnem ma k tebe. Čakaj ma. Musím všetko uložiť, mám iron, všetko. Čakaj. Takže, ty si mi kde ukradol? Zobral som to, čo je všetko, som zobral, dal som piecť s tou... cobblestone. Takže, pohoda, jahoda, poď. Na čo si beriem za sebou drevo? Máš hlinu? Asi tak. Nemám, ale... 43 to stačí. Poď. Beriem si polívky. Na čo si beriem sekery? No ja mám jednu pre Bol by som pesotu. veľmi rád, keby sme natrafili na monster spawner, že by sme si spravili XP farm. Ale čo je docela... tak neuveriteľné. Ó, ty kokos! Uhlie. Stratil som sa. Ty kokos, tu nastakované uhlie tu je. Digo. To je uhlie. Čo hovorím? Uhlie. To je tá posledná. Som spustil obe stopky. No ja som mal iba 4. Teraz som spustil stopky, to je tragédia. Aha, to je gold. Jupi, ja mám gold. Gold, ale... Gold, alebo Ale... zase mýli s hubami. Fuck. Zabíja ma zombu. Dvaja dokonca, asi to bude hlavne. Je to na normále alebo na harde, čo ja viem. Asi na normále alebo na... No na easy neviem. Bože, 22... Keď sa nemýlim, počkajte, asi som slepý. Nie. To by toho viac. Poď naspäť ku mne, mám tu pre teba ironové pickaxy. Čakaj. Koľko? Tu kopiem, tu mám veľa všetkého. Koľko máš kompáčov? Však dve... Doriči! Čuj. Tušil som, že sa to stane, ja som sa prepadol niekde do naozajstnej bane, takže... Naozaj sa? Niekde to pri mne hučí zombík. No ja akurát nemám čo robiť, takže... Neviem prečo.
Tu je, jak je to prčíc. Jak je tá voda, vieš. Neviem. Bože, poďme sa. Kde? Ku Čakaj, mne. teraz ťaží. Teraz ťaží. A ja som našiel úplne magananú baňu. Veď aj ja. Ale neportuj sa na mňa. Ty inde tiež aj ja. Lebo ja tu už mám more. Zombík si tu zase kolí, aké milé. Mám monster spawner. Spawnuj sa tam one zombikovia. Kde? Akože. Neportuj sa na mňa. Čakaj. Tušil som, že nájdem niečo veľké, ale našiel som veľké loboďo, len tu je veľa ironu. Že ironu. Uhlia. Čo je asi všade. Ja som mala taký lak. Už 4 level mám. Zombík. Super. Prečo tu pri sebe počujem pavúka? Čudné. Ty si vedľa mňa. Niekde odišiel. More. Zatiaľ tu budeme sami. Vytušil som, že tam budeme mať niečo väčšie, ale... Kde si pavúčik? Aj tu dačo je. Hej, jedna miestnosť. Aké super. No to tiež. Grgni si, pekne si uvoľni. Tak. Bore. Natáčam, dobre. No. Takže... Našli sme baňu konkrétne len na uhlie. No. Možno, že Bullet našiel niečo lepšie. To dúfajme. Pretože to by bolo dosť úbohé, ale že tak uhlia sme našli, tak to sú docela dobré zásoby a ja mám 6 level XP. Je tiež veľmi dobré. Super. Ideme sa... Je na serveri. Tak. Oh shit. Idem za ním. Ja už viac toho uhlia nechcem. Musím sa nájsť. Dík. A diet. Rozsvietím tu pri tebe. Dobre, rozsvietil som tu. Natočili sme zatiaľ 4 minúty. Veľa, čo? Nedarí sa nám nič dobré nájsť. Ja samé uhlie mám už stack koulu a plus 2. Nebuguje sa tu niekde k skeletom. Hej, tam hore to pokračuje. To ma podržte. Oh shit. Dúfam, že tam bude niečo lepšie. Poď hore. Toto som ani nevidel. Tu je ten... Iron, jo. Dobre, tak ty ho ty budeš kopač. Tu nič není. Zombman. Tu je Iron. Nie Iron. Ber všetko. Ale pod nami je zase niečo. Pieti, chcem mať už konečne ten pickaxe, lebo ti ho asi nikdy nedám. Ináč trafíme sa on. Tak, možno hej, možno nie. Ale dúfam, že hej. A mal som už aj väčšiu baňu, takže... tu máš ten pickaxe ironový.
Dobre, máš ho. Poď dole už káš na to uhlie, ja som prestakovaný tým uhlím. Toto nekop, lebo sa zdrbeš dole. Aha, takto. Oka. Wow. Shodil si mám go. Jasne. A ne. Jen tam dole skoro som bol. Ahoj. Na tejto strane nič nevidím. Akurát nado mnou okolo. Aj toto to pokračuje. Tu je ďalšia miestnosť. Huby, zober si ich. Ja, pa. Zamknem. A že som krásny výhľad, romantický. Ksíčak. Koľko vás tam je? Prečo som za sebou nezobrala drevo? Ježe, na čo mi bude drevo? Možno mám iba 2 torče. No kop. Tak nájdi cestu von. Crash. Potom Dobre. to na mňa podne. Inak to nevie. No to celý diel. Ja idem zase dole. A ideme tú stranu toho skeletóna. Jo, pa. Jak som sa ťa lakol, ubijem ťa uhlím. Dobre, tak mečom. Čakaj. Dobre. Koho mňa? A prečo mi nič nedropujú? Tam dole je ďalšia baňa, ale tam zatiaľ nejdem. Tak. Ja mám spoznate, že len... Koľko máš ty kablu? 17 kuskov. Do matky. Ale že som zobral domov trochu. Kde som Dobre. teraz? Tak. Neviem, ja už idem naspäť. Tak ja tu blúdim len. Keď som mohol robiť aj ja. To si ty? Nie si. To bola voda. Ja už mám cestu domov, konečne. Dobre. Naozaj to bol Iron. Ja tu iba hryby zbieram, ty kokos. To nebol tiež. Jeden Iron. Tak lepšie než nič. Kde to bolo? Tuto to bolo, dobre, mám to. Mám cestu domov. Naťaž ešte cobblestone asi. Jupi, mám diamanty. Čo? 4 diamanty, 5. Jasné. Fakt, 6. Isté. 6 diamantov mám na úrovni 29. Lol. Tak to si tam ulož tú úroveň. Kebyže mám aspoň race minimap, čo si idem nainštalovať? Ty kokos, no tak toto je dobré. Race. A to je už redstone. No nemám torče, ešte to zabijem. Šesť diamantov, jupi. Nemám race minimapku, more, tak to je v riti. Budeme si ju musieť poriadiť. No. Vieš aspoň čo to je? O, tu je skeletón. Ma zabíja. Help, poď ma preč. Rýchlo. Dobre, poď domov. Portne sa Neviem. rýchlo, šupi to preto. A ja si... Čo Ako sa opravím? voláš? Tacero, ok, o. Aký? To nemyslíš vážne. A kto ma zabil? Philo Dwar, spadol si niekde. Nie, padol si cez bedrock. Nemohol som. Tak Philo Dwar je to. Tak pekne si pozbieraj diamanty vecičky. to riti. Aj iron som mal. Aj gold a všetko. Tak si to pekne ideme pozbierať. Ja si nastakujem toto. Keď to nájdeš, kámo. Ja som niekde bugnutý, ja neviem odtiaľ to ísť. Tacero. Dobre, 64 torčov snad bude stačiť. Ešte zoberiem drevo, keby niečo. Tu máš polívku. Bol, ja som sa bugnul.
Skús ma portnúť k tebe. Však už si umrel. To fakt. No, môj máme si. Teda našom. Lol. Ja som ešte niekde v ohni. Neviem. Zase to bude tak ty kokos. Skúsim zapojiť. Vajco! Ja už mám ten stone. Mám. Ty kokos 6 diamantov na jednom mieste. Mal som... Ja som... Neklameš mi, že? Sľubujem. Takú roklinu som našiel a išiel som na tam buď. A vieš, kde to asi je? Čo? A som tam. Si tam? Nie, som pri tebe. Nejde back. Či? Asi je to ne? Ale to nejde. No. Lol, to čo je? Idem si spraviť farmičku. Áno, farmičku. Oh shit, čo to bolo? Hej! Áno. Skúsim to nájsť. Idem bez všetkého. Dám ti aspoň torče, nie? Nechcem nič. Myslím si, že večer nevidím. Mám také cheaty vôbec. Tu čuje. Á, ne, nemám cheaty. A už ma niečo Však si zabíja. daj game mod. Myslím, gay. A, daj to hore. Ja už aj nechcem hľadať. Tady je to. Oh bitch. No teraz skaču. Div. Aha, tak to. Už som tu skoro. Super. Aha, tak som stratený. Dobrý pán creeper túto. Creeper. Lebo tam je veľa cestičiek a ja ich nemám poznačené, lebo teraz som mal resmin mapu v kompe a teraz mi to ani nechce vyhľadať, takže... To není dobré. Ah, the fucking god. No, to čo tu je? Aká ruka je? Počujem Dobre, zomba. to je... Keď chceš ťažiť, tak... V takom hovne? Na akom? Ale nič. Prepáčte už také debilné slova, naozaj som povedala sprosté slovo. Také sprosté slova už sa budeme snažiť nehovoriť. Áno. Sexy. To nebolo sprosté slovo. To bol nesúsný. Á, ne. Jem súsný. Čo by som mal mať tu? Tak. Nemám vajco, nevadí. Tak čo budem mať tuto? Nemáš. Ale mal som vajco, ale akože nenarodilo sa kuriatko. Čakaj. Nedojde. OK. A co sme sami? Takže idem popracovať na tomto. Dobre, dúfam, že to vystačí. Čo silno pochybujem trošku. Dobre, vystačilo. Super. To sem hodím. Aj kou, čo je tuto, 9 ironu, dobre. Tak, nie, nič. Takže by som mal poriadok vo veciach, idem si to takto uskladniť pekne. To sú one, tu bude toto, tu bude gunpowder. Tak. Tu budú tie kraviny. Tu už bude drevo. Tu bude uhlie. Tu bude iron. Tu bude jedlo. Tu budú seedy. Tu budú huby. Čo sa stalo?
Asi by som naozaj nemal robiť tie dvere. Takže ideme na to. Som pačový, buchaj. No, koľko mám toho skúpriku, prosím? 2, dobre. Suchu. Ne, som suchu. Koľko? 16 minút, to je ešte dobré. Fúha, teraz rozmýšľam, čo by mohlo byť tu. To bude asi sklad. Určite to je. Holy fuck. Holy fuck. Že by som to asi tak poslám sa sem. Som tu. No hurá. Ináč skápal si, vieš o tom? No, už vidím. Blev up. Asi niekde. Spravil som tie dvere. Ja som dostal aký nový kontakt. Čo to je? Chcem open sa, pripojím sa. A som puknutý v riti. A nie som. Ako sa voláš? Tacero. Jaj. Spravil som taký poriadok v čestách. Nie, tuto som spravil takéto, neviem na čo. Jaj. Ne. No. Serem to ja. To čo je? No koľko natáčame? 18 minút natáčam, no že ja som do stopky dala o niečo neskôr, takže dalo by sa povedať, že už 20 minút. Sorry, dám to na... Neviem, kde nájdem drevo. Čo bolo? Som bol puknutý, kokos. Ty si mi na pohodu, nie? OK, tak môžeme... Skeleton! Juhu! Tak aj neviem, kde. Mŕtvý. Ja mám už 8 level, ty. 0. Jaj, fakt. Som skapal, nie pamätám. OK, takže môžeme sa rozlúčiť, tuším. Nie? No lebo ja ešte musím nájsť... Áno, budeš hľadať nejaké vecičky, takže ja sa tu s vami lúčim. Aj s vecami hľadajúcim puletom. Taký dement má portol. Čo? Si bol ty? To ja si sa mal rozlúčiť. To čo bolo? No rozlúč sa. No tak čau. No čau. Skeleton nám spravil peknú ozdobu. Čaute.